Pozrime sa na zjavenie Apoštola Jána, kapitola 22, verš 17. A duch i nevesta volajú, príď aj ten, čo počúva, nech volá. Príď, kto je smedný, nech príde a kto chce, nech si naberie zadarmo vody života. Boh otec a Boh matka nás povolali. Jedného dňa prišiel do môjho domu evanielista a kázal mi, často počujem členov Siona hovoriť takéto slová. Samozrejme, plníme Božie úlohy. Kto nás tam však poslal? Keď sa pozrieme na históriu ranej církvy v knihe Skutky Apoštolov, Apoštol Pavol dostal mocné svetlo pravdy z neba na ceste do Damasku. V žiarivom svetle počul boží hlas. Pôvodné meno apoštola Pavla bolo Šavol. Šavol, Šavol. Kto si, pane? Mohol len počuť jeho hlas a nemohol ho vidieť v žiarivom svetle. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Bolo to už dávno, čo Ježiš opustil tento svet. Takže ako sa musel v tej chvíli cítiť a poštol Pavol? Keďže nesprávne pochopil, že svetí ranej církvy boli heretici, tvrdo ich prenasledoval. Preto sa zamyslite nad tým, ako sa musel cítiť, keď sa opýtal, kto si, pane, a bolo mu odpovedané. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Kvôli tejto udalosti bol Pavol na chvíľu slepý. Nestal sa neskôr zázrak, aby mohol znova vidieť cez Ananiáša. Mnoho ľudí hovorí, Ananiáš položil svoje ruky na Pavla a vrátil mu zrak. Kto však zorganizoval všetky tieto situácie, Boh všetko viedol a vykonal. Boh povedal Ananiášovi, choť k mužovi, ktorý sa volá šavol a polož na neho ruky. Tiež nechal apoštola Pavla vidieť muža menom Ananiáš prichádzať k nemu vo videní. Takto im Boh dovolil stretnúť sa a uzdravil oči apoštola Pavla. Je to Boh, ktorý podrobne riadil a viedol celé dielo Evanielia. Boh zasahoval do všetkého v zákulisí. Všetci Boh nám prislúbil požehnanie odpustenia hriechov a väčší život len na Sione. Koho príbytok je Sion? Je to Boží príbytok. Nikdy na to nesmieme stratiť svoju hrdosť. Kto sú ľudia, ktorí žijú s vami vo vašom dome? Nie sú vaša rodina. Prečo teda vždy žijeme na Sione? Je to preto, lebo sme božie deti. Sion, kde sa slávia sviatky, má taký veľký význam fyzicky aj duchovne. Preto by sme mali myslieť na milosť otca a matky, ktorí obnovili Sion a umožnili nám nájsť pravého Boha a prijať večný život a odpustenie hriechov. Podľa zjavenie a poštola Jána kapitola 22 sa duch a nevesta objavia a povedia, príď, čo to znamená? To znamená, poteku mne na Sione, nie. Aby sme poznali ducha a nevestu, musíme prísť na Sion. Boh otec a Boh matka nám umožnili vidieť, počuť a uvedomiť si všetky pravdy novej zmluvy. Dúfam, že nikdy nezabudneme na ich milosť, ale namiesto toho im vždy vzdávame vďaky a zdieľame ich milosť s mnohými ľuďmi. Ďakujem veľmi pekne.